Dobré ráno. Pravili sme sa. Ostrova Aljaška. Na severný pol. Dúfam, že sa nám to podarí. Nie je to určite ďaleko. Maximálne 230 mil. Máme pred sebou asi 450 námorných kilometrov. Skutočne nepravda, lebo sme si povedali, že more je dostatočne jeho dosť, takže ak boli smerní, tak sa vieme napiť dosť mora. Tešíme sa. Zatiaľ nám to ide úžasne. Pozrite na tú prírodu, krásne. Dobrý deň, pozdravujeme vás z neobývaného ostrova. Nám názov Drab. A nikto tu nie je. A my sme sa rozhodli tu prísť na paddleboarde na tomto ostrove, ktorý je vzdialený z nášho obydlia, ktorý momentálne vidíte za nami, zhruba 7 km. A tu stroskotkyňa tu bola. Tu som sa rozhodol, že zoberiem, lebo žila tu jedine s oslom a nikto iný, tak som sa rozhodol, že ju zoberiem. Idete so mnou? Ide. No. Takže ideme s ňou do civilizácie. Čaute.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day. Vychádzame po 2 rokoch, čo si slúbili Aliasky. Bolo tam úžasne. Viac menej sme jedli len ryby. Chceme makrely. Občas som chytil žraloka bieleho. Ale to bolo skôr výnimočné. Takže už teraz po ceste späť tým, že sme mali troška času, tie 2 roky, tak sme sa dohodli, že pôjdeme skúsiť do Chorvátska. To je taký jeden z našich milníkov, ktorý chceme absolvovať. Tam budeme žralokov, tak uvidíme, či ich zabíjame my, alebo či už nejaké tie žraloky tam postavili. No. Takže na teraz sa s vami učíme. Sledujte nás, ak sa vám video bude páčiť, dajte nám like, ak nie, dajte nelike. No a všetkých pozdravujem. Na počutie, ahoj.